Ahojte. Dnes budem robiť pre vás nevarený punč, kde základom sú šipky, takéto nazbierané domáce, ktoré si pomelieme na mlynčeku. Dáme do hrnca. Môžeme tam vhodiť z jablčka šupky, aj celé jablčko a zalejeme 3 litrami vriacej vody. No, nechali sme hodinu luhovať šipky s jablkami a teraz ich precedíme. Ja tam dávam mrazené ovocie zo záhradky. Trošku som si to nechala rozpustiť. Vhodím tam. Môžete dať jahodky. A ponorným mixerom to rozmixujem. Necháme to ešte chvíľočku postať. Keďže vlastne ten čaj bol taký vlažný, tak keď sme tam hodili toto mrazené ovocie, tak sa nám nestratili ani vitamíny. Niekomu tieto šupky vadia, tak ich môžeme takto scediť po chvíľočke, po nejakej polhodinke. Môžeme ich vyzbierať. Ja tam dávam ešte 2 alebo 3 citróny, šťavu. No a nakoniec si tam môžete podávať ešte citrusové ovocie a nevarený punč máme hotový. Komu by vadili tie šupky z tých rybezlí, tak si to kľudne môžete celé predsediť alebo iba pozberať sitkom a nakoniec ochutíte už iba medom. Ale je naozaj vynikajúci a plný vitamínov.